V letnom období je problematika detských pieskovísk veľmi aktuálna. Prevádzkovateľ je povinný zabezpečiť trvalo hygienický a vyhovujúci stav. Regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Poprade počas tohtoročnej sezóny odobral 34 vzoriek piesku a s kontrolou bude pokračovať až do konca letnej sezóny. Detské ihriska a pieskoviska sú počas prázdnin využívané azda najviac. Otázku, ako asi vyzerá starostlivosť o detské pieskoviska, si mnohí položia až potom, keď hrozí nákaza bakteriálnymi, parazitárnymi a vírusovými ochoreniami. Ako sa zabezpečuje hygienicky vyhovujúci stav, sme zmapovali aj my. Mesto Poprad má v majetku 73 pieskovisk, 23 je už novo vybudovaných, tých 50 je staršieho dátumu. Samotné čistenie si mesto objednáva u spoločnosti Brandner. Firma Brandner zabezpečuje údržbu detských ihrisk počas celej letnej sezóny. Do toho spadá bežná údržba technická plus výmena a dezinfekcia piesku. V dnešnej dobe je už aj nová technológia, ktorou mesto zatiaľ nedisponuje a je to otázka aj pre pánov poslancov, aby niečo také navrhli. Väčšie mesta už dneska majú špeciálne vozidlo, ktoré príde ku pieskovisku. Piesok sa nahádže do takého zásobníka a zo spodu proti prúdom ide 150 stupňov ostrá para, ktorá jednoducho ten piesok vysterilizuje. Regionálny úrad verejného zdravotníctva zabezpečuje kontrolu detských pieskovísk a odber vzoriek z nich. V období od 1. júla doteraz bolo odobratých 30 vzoriek pieskov z pieskovísk v rámci sídlisk mesta Poprad. Z toho 7 vzoriek bolo závadných pre parazitárne znečistenie pieskov. Tých 7 závadných vzoriek bolo pre prítomnosť vajíčok geohelmintov. To znamená, že psie a mačacie výkaly. V rámci komunikácie už ale mesto zabezpečilo výmenu a pri opakovanom odbere vzoriek v pieskoviskách už bola vzorka vyhovujúca. Túto sezónu sme v rámci mesta Poprad odobrali ešte aj vzorky pieskov zo 4 pieskovisk v areáloch materských škôl. A tam tie vzorky vyšli všetky vyhovujúce. V prípade podozrenia, že ide o znečistené pieskovisko, je možnosť upozorniť prevádzkovateľa pieskoviska, prípadne regionálny úrad verejného zdravotníctva, ktorý vykonáva kontrolu v súlade so zákonom. V rámci kontrol, ak je nám nahlásené, že dané pieskovisko bolo infikované, celý obsah pieskoviska vyvezieme, pieskovisko sa vydezinfikuje a navezie sa nový piesok. V zmysle tejto vyhlášky je prevádzkovateľ povinný pieskovisko čistiť, prehrabávať, prekopávať a polievať pitnou vodou najmenej raz za 2 týždne, teda v sezónnom období. Začíname už v marci a do októbra sa tieto pieskoviska pravidelne čistia. Samozrejme na jar sa to znova opakuje. Určite si myslím, že je to dôležité, lebo máme radi svoje deti a chceme pre nich to najlepšie. A hlavne, aby sa hrali v zdravom a hygienicky čistom prostredí. Keď sú prázdniny, som v pieskovisku už stále. K starostlivosti o pieskoviská môžeme prispieť aj my. Najdôležitejšia stále zostáva ich prevencia, teda nie len pravidelné čistenie, ale aj to, aby majitelia svojich štvornohých miláčikov venčili na vhodných miestach a pravidelne ich odčervovali. Rodičia by mali dbať aj na dodržiavanie základných hygienických návykov u detí.